že vraj život s Bohom je nuda. To som si úprimne niekedy myslel. A úprimne som nechcel čítať Bibliu, lebo som sa bál, že keď ju budem čítať, tak tam budem nejaké nové zákony, príkazy a zákazy, čo musím a nesmiem robiť, aby som bol v poriadku, a som si myslel, že to zoberie radosť, že celé vlastne kresťanstvo v nejakých príkazoch a zákazoch a moja taká predstava reálne zbožného a svätého človeka bol nejaký mních, ktorý niekde hlboko v studenej jaskyni sa modlí s ružencom, je mu tam zima aj dokonca hladný. Ale keď som zažil Boží dotyk a obrátil som sa k Bohu, tak jedna vec, čo najviac šokujúca, že to nebolo v nejakých príkazoch a zákazoch, ale že to bolo vzťahu s Bohom, že som zažíval Boha a ma premieňal a tá radosť, ten pokoj z toho bol krásny. Práve taká na skateboardovom ihrisku, kde deti hľadajú radosť, kde hľadajú nejaké potešenie a tak ďalej. Veľmi kľúčové, akú radosť si človek vybere. Bo existuje radosť dobrá a radosť zlá. Existuje Božia radosť a diablová radosť. Je v poriadku, keď človek chce skatovať alebo sa zabávať. To sú dobré veci. To, čo je reálne problém, keď je to spojené s hriechom alebo samotná táto vec sa stáva od Boha. Je super mať nejaký šport, je super ísť skateboardovať alebo na korčuliach jazdiť. To, čo je ale reálny problém, keď sa to spája s hriechom, keď sú tam drogy, alkohol, cigarety. A toto je potom ničí človeka. Ale potom je tá Božia radosť, keď som sa rozhodol, áno, vzdal som sa nejakých svetských radostí, teda riešných radostí, ktoré ma ničili, ale keď som sa ich vzdal a začal som viac čítať Božie slovo, Bibliu, modliť sa, chodiť medzi kresťanov, snažiť sa robiť Božie skutky, hovoriť ľuďom o Bohu, tak sa začal som zažívať niečo o mnoho vyššie a lepšie a začal som zažívať Božiu radosť. Teda nie je problém, že hľadáš radosť. Problém alebo otázka je, kde ju hľadáš. Či ju hľadáš pri Bohu alebo v diablovi. A ja ťa chcem pozvať, že Božia radosť je o mnoho lepšia a väčšia.